kráľovskom meste Prešovsku žil kráľ Samuel a jeho 3 dcéry. Keďže bol kráľ pokročilého veku, chcel zanechať trón jednej z dcér, nie však hoci ktorej, ale tej, čo ho má najradšej. Preto si ich jedného dňa zvolá k sebe a takto im rečie: Dcerenky moje, tá z vás, ktorá mi preukáže, že ma najviac ľúbi, zvoní mi telefónu. Richard levie srdce volá. Seru, Triško. Hej, jasné. Vieš čo? Stav sa koncom týždňa. To bol môj kamarát Rišo. Vraj točia dajaky Jeruzalém, či čo, a že všetky katapulty má v servise, takže či mu nemôže požičať dajaky. No, takže tá z vás, ktorá ma najviac ľúbi, dostane celé moje kráľovstvo. Dcerenka moja najstaršia, povedz svojmu ockovi, ako ho ľúbiš. Otecko môj, ja ťa ľúbim najviac zo všetkých. Ľúbim ťa ako ponorku. Kráľ sa začudoval nezvyčajnej odpovedi a načúval druhej dcére. Dcerenka moja prostredná, povedz svojmu oteckovi, ako ho ľúbiš. Ja ťa, otecko, ľúbim, ako vodku. Kráľovo obočie vylehlo ešte vyššie a obrátil zrak ku dcére najmladšej. Dcerenka moja najmladšia, povedz svojmu oteckovi, ako ho ľúbiš. Otecko môj, ja ťa ľúbim ako Facebook. Kráľ si nevedel rady, všetky odpovede ho zaujali. Preto sa rozhodol, že všetky odpovede otestuje. Každý z vás dávam jeden večer na to, aby som si vaše slova overil. Ako povedal, tak aj činil. Prvý večer sa vybral s najstaršou dcérou do ponorky. Noci prijala kráľ spoločnosť v prostrednej dcéry v mestskom parku. Oci, ochutná, je to proti reume. Aj tento večer kráľ veľmi ocenil. Poslednú noc strávil s najmladšou dcérou za Facebookom. Takže, starý môj, takto sa regneš na Facebook, takto si edneš priateľov. Takneš sa na fotkách, Krása. čekuješ statusy, lajkuješ fotky. Aj to sa dá. Dá sa. Alebo si urobíš nejaký super quiz. Napríklad, že kedy zemreš? Včera. Dobre vyzeráš na to. Si zabila. Panovník hútal a hútal. Ktorá z dcér ho najväčšmi presvedčila o svojej priazni a veru nevyhútal, čoho by sa mohol vzdať. Až po dlhej chvíli prišlo osvietenie a znova si zvolal svoje potomstvo. Dcery moje, poďte sem. Rozhodol som sa takto. Všetky 3 budete vládnuť spoločne a vo svornosti, pretože pravý Prešovčan sa nezaobíde ani bez jediného, ani bez vodky, ani bez Facebooku, ani bez ponorky.